Anežka Ľorinčová, splnený sen v súťaži Bikini Fitness. Autor OK Group Slovakia. 18. októbra 2025 sa konala súťaž federácie ICN, ktorá na jednom pódiu spojila odhodlanie, eleganciu a silu ženskosti. Medzi súťažiacimi nechýbala ani naša obchodníčka, ktorá sa rozhodla nasledovať svoj sen a postavila sa na pódium v kategórii Bikini Fitness 40+. Nebola to len súťaž, ale skúška odvahy veriť si aj v momentoch, keď prichádzajú pochybnosti. Každý tréning, každá príprava a každý krok vpred dokazujú, že sny nemajú vek, len čakajú, kým sa ich rozhodneme naplno realizovať. S novým tímom trénerov pokračuje ďalej, nielen v Bikini Fitness, ale aj v kategórii Runway, kde sa spája elegancia so sebaistotou. Jej cesta pripomína, že na svoje sny netreba čakať. Stačí sa k ním prikloniť a vykročiť. Sme hrdí, že môžeme zdieľať inšpiratívnu cestu našej kolegyne, ktorá ukazuje, že odvaha, vytrvalosť a viera v seba samú dokážu otvoriť dvere k novým výzvam a príležitostiam. Veríme, že o jej úspechoch budeme ešte počuť.